Urobte z tohto sviatočného obdobia ten najviac obohacujúci čas v roku. Zarobte si o 150 až 300 eur viac za rovnaký čas, aký by ste normálne pracovali. Ste nováčik v opatrovaní? Žiaden problém. S dostupnými extra pracovnými ponukami je toto ten najjednoduchší a najlepší čas začať. Nemusíte sa obávať dokonalej praxe alebo jazykových zručností. Rodiny potrebujú pomoc a my pre vás máme tú najlepšiu úvodnú prácu. Ste skúsený opatrovateľ? Toto je vaša chvíľa, aby ste dostali najväčšiu výplatu, akú ste za celý rok videli. Sviatky sú príležitosťou rásť a zarábať ako nikdy predtým. Za Athenou nie ste nikdy sami. Postaráme sa o detaily a podporíme vás na každom kroku, od zabezpečenia cesty cez zmluvy až po usadenie sa vo vašej novej rodine. Tak nečakajte, toto je vaša chvíľa. Pracujte počas sviatkov. Zarábajte viac. Získajte skúsenosti. Urobte túto sezónu naozaj výnimočnou pre vás a pre rodiny, ktoré vás najviac potrebujú.